Vole, smrť Jari, nakladajú smrti. Ale čo som chcel povedať, kámo? Práve som dopozeral klip E17 a rozmýšľam, že by som si trošku zarepoval. Máme tu nejaké novinky vo Flow Controle a budú to tentokrát ľadvinky od americkej spoločnosti Eastpak. Nie je ich veľa, ale zopár nám ich pribudlo, takže veľmi stručne. Na tieto ľadvinky je obmedzená záruka 30 rokov, čo si myslím, že je veľmi v pohode. Cena ľadviniek je 27,50. Pozrite sa na to. Toto nám momentálne pribudlo, fialka, čierna, modrá. Komu by sa páčili tieto ľadviny, tak tu máme ešte takéto ďalšie. No a ľadvinka je úplne easy, stojí 27,50, má predný zips, má zadný zips. Je to americká značka Eastpak, ktorá šije už od roku 1952. No a... Tieto kapsičky sú fakt v pohode.